S postupným nástupom elektromobility prichádzajú aj isté špecifika, ktoré sa týkajú samotných kolies. V tomto videu sa budeme baviť primárne o špecifikách pre ľahkozliatinové disky. Bežný motorista si povie, aké to už môžu byť nároky aj v súvislosti s pneumatikami, ktoré sa na elektromobily majú špeciálne a špecificky vyvíjať a teda aj predávať. A preto tu mám špecialistu zo spoločnosti Alkar Mira, ahoj. Ahoj. Ktorý prezentujeme na azda najsprávnejšom elektrickom aute aktuálne, pretože Kia EV6 je európskym autom roka 2022, takže elektromobilitu reprezentuje úplne výborne. Čo sú také základné špecifika pre disky pre elektromobil, čo by si mal motorista, povedzme majiteľ elektromobilu, uvedomiť? Disk potrebujem prispôsobiť v prvom rade aj vizuálne, v druhom rade tvarovo a v treťom rade samozrejme aj nejakými parametrami, nosnosťami a podobne. Čo sa týka toho vizuálu, tak samozrejme disk Descent AO, ako už bolo spomenuté, je prvým diskom, ktorý je v prevedení Aero. To znamená, je to zimné koleso určené pre vyslovene špecificky elektrické vozidlá, alebo tzv. Elektromobily. A v konečnom dôsledku tento disk prinášame na trh teraz počas prvej zimnej sezóny. To je dôležité povedať, že vlastne tieto disky ponúkate ako alternatívne obučie pre zimnú prevádzku, lebo s elektromobilmi a s ich veľkou pohotovostnou hmotnosťou je už úplne pase doba, že by sa to dávalo na plecháče s nejakými puklicami. Už to naozaj bude vyžadovať plnohodnotné ľahkozliatinové disky. A keďže ľuďom s takýmito krásnymi autami určite záleží aj na tom, ako to vyzerá počas celého roka, tak ako baby chcú byť pekné po celý rok, tak aj takéto pekné auto by mohlo byť pekné po celý rok, tak je dosť dôležité si povedať, že vlastne nie je nutné stratiť ani nejako priemer, však môžeme byť aj napríklad v tomto prípade 19 a 20 palcový aj na zimu. A zároveň teda asi je škoda možno ničiť tie pôvodné originálne disky, ktoré k tomu autu dostane človek, keď ho kúpi počas roka normálne od predajcu. Čiže zimné disky. Ak spomínaš, že disky určené na zimu majú trojvrstvé lakovanie, ako je to v prípade tých ostatných diskov? U nás všetky disky, ktoré máme v ponuke, majú trojvrstvové lakovanie, tzv. SRC3 lakovanie. To znamená, že všetky sú teoreticky použiteľné aj ako zimné? Áno, všetky disky sú použiteľné aj do zimných podmienok. A zároveň na to samozrejme ešte ponúkame aj navyše trojročnú záruku, kde štandardne vieme, že na Slovensku je zákonom daná dvojročná záručná lehota. Okay. U nás vlastne na všetky disky ponúkame trojročnú záruku. A čoho by sa tá záruka mohla týkať? Keď to orajbem niekde obrubníky, tak tam mi to asi veľmi neprejde však? Samozrejme v tomto prípade nie, ale tá záruka samozrejme môže vyplývať v prípade nejakého poškodenia laku alebo keby sa farebná stálosť zmenila napríklad, predsa len napríklad tou soľou alebo niečím, tak to sú tie veci, ktorými sa môžete zapodievať. Tak, všetko okay. Vlastne okrem klasického mechanického poškodenia. Jasné, tak to je v prípade asi väčšiny produktov presne také. Keďže pri diskoch špeciálne veľkých priemerov veľmi záleží na estetike, na dizajne a na tej elegancii, je kľúčové v pneuservise dať dbať na to, aby sa tie závažia umiestnili všetky za lúče, aby ich nebolo vôbec voľným okom na pohľad vidno. Takže samozrejme aj tie vzadu alebo vpredu je šikovné, ak to pneuservisár pri prezúvaní schová aj za cenu toho, že tam jedno závažičko, dve pôjdu navyše. Keď sa na ten disk pozriete detailne, nevidíte vôbec, kde sú závažia, ale vzadu, keď prejdeme dovnútra, zistíme, že sú použité na viacerých miestach. Záležalo na aerodynamike, OK. Mne sa napríklad veľmi páči, že tieto disky nemajú tie vkladacie plastové vrstvy vnútri, alebo teda tie také segmenty, ale že oni sú tu v podstate akoby napevno, lebo to ma veľmi prekvapilo, Milo. Ukázala sa v štúdii, že až do takmer 5%, 4,5% dojazdu môžeš usporiť, keď sú disky dobre elektronicky, teda aerodynamicky tvarované. Ale to sa samozrejme týka, keď sa primárne jazdí na diaľnici alebo vo väčšom tempe mimo obce. Ja som skôr chcel narážať na to, že ten kľúčovým špecifikom asi bude tá nosnosť, nie? Tie auta sú
naozaj že veľmi ťažké. Áno, jasné, samozrejme. Tento disk je špecifický práve v tom, že jeho nosnosť je až 810 kg. Mm-hmm. To znamená, že preto je špecificky vytvorený pre tento typ vozidiel. Preto vlastne ten disk aj má tu na zmohutnený ten koniec toho lúča, okay, kvôli tej nosnosti. No a samozrejme všetky tieto aerodynamické konusové tvary konkávne vytvárajú ten aeroefekt na to, aby sme znižovali tú potrebnú energiu pri jazde toho vozidla. Čiže tie turbulencie okolo kolie sú vďaka tomu menšie. Vlastne veľa výrobcov automobilov to začína riešiť, alebo teda už nejakých pár rokov rieši tým, že sa medzi klasické lúče vkladajú také plošky, ktoré sú ale plastové. A ja mám pravdu povedať od viacerých motoristov také postrehy, že im to príde ako také neúplne fair riešenie, že disk je aj drahý, aj vyzerá výborne, ale zistíš, že vlastne jedna, povedzme, tretina až tej čelnej plochy je vlastne plastová časť, ktorá sa aj dá zlomiť, dá sa vybrať, stratiť. Už som videl auta, na ktorých to je odletené. Ano. A v neposlednom rade, prosto ty si kupuješ kvalitný hliníkový disk a zrazu sú tam kúsky plastu. Čiže to pre viacerých pôsobí takým neúplne dobrým dojmom. Tu nás sú tie veci napevno, lebo v princípe aj takto z auta nikto nedáva dolu. Tí disky v konečnom dôsledku bez tých plastových doplnkov nevyzerajú tak dobre. A koľko majú nosnosť bežné iné disky, keď tento má 810? Kde sa hýbeme pri autách, ktoré sú, alebo teda pri diskoch, ktoré nie sú určené na elektromobil špecificky? Štandardný disk v priemere 19 alebo 20 palcov, ktorý máme v ponuke aj pre ostatné klasické vozidlá s konvenčnými motormi, tak má nosnosť okolo 600-650 kg. Fú, a tak tu je zásadný nárast. Hej, to máme vlastne 20-25% naviac. Pochopiteľne, keďže tieto auta bežne prázdne vážia okolo 2 a viac tony a keď do toho nastúpi všetci, tak sa blížime nezriedka aj takmer k 3 tonám. To dáva zmysel a tým pádom vlastne toto aj tie dôvody, o ktorých hovorím na začiatku videa, že motoristi si vravia, prečo by tie pneumatiky mali byť špecifické a iné. No práve pred napríklad veľmi veľkú pohotovostnú hmotnosť a ohromne veľké krútiace momenty, ktoré sú v podstate od nulových otáčok k dispozícii okamžite. Keďže je to zimný disk, je tu predpoklad toho, že tá cena bude nejako zaujímavá, že to bude dostupné, alebo jednoducho, že človek sa nebude musieť veľmi škrabať po hlave, keď si ho má kúpiť. Ako je to v konkurencii? Je potrebné povedať naozaj to, že čo sa týka Decentu AO, tak je cenovo najdostupnejší a najlacnejší disk v rámci aktuálnej ponuky aftermarketu. Ja obecne vnímam značku Decent ako veľmi vhodnú na práve také zimné využitie. Myslím, že vy to takto aj dlhodobo profilujete, že keď to má byť prémiová pekná značka, tak je to v podstate AEZ, keď je to také trošičku športovejšie, také agresívnejšie, tak je to DOC. A práve Decenty, nech už sú aj v 20-palcovom priemere, sú vlastne také tie druhoradé disky do rodiny, alebo teda na to auto. Ak to teda súhlasí a platí, tak v tom prípade klobúk dolu za to, čo sa podarilo urobiť, pretože ten disk vyzerá naozaj výborne, špeciálne pre mňa v tejto dvojfarebnej kombinácii. Bude sa stretávať človek s nejakými potrebami dodatočných papierovačiek alebo niečoho? Ako je to ošetrené v zmysle presných rozmerov a prípadne fittingov a takto? Nie, čo sa tohto týka, tak disky, ktoré vyrábame, tak vyrábame v presnej homologizácii. To znamená, disk má presnú šírku, ako má originálny disk, ktorý je na vozidle použitý. Má presne samozrejme priemer, ktorý vieme teda meniť v rámci toho, že by zákazník chcel menší priemer do zimy alebo čosi, tak dá sa. Okay. Ale zase sa bavíme o tom, že je to naozaj presne vŕtané koleso v presnej špecifikácii. Pasuje originálne príslušenstvo, to znamená, že absolútne žiadne náhradné matice alebo skrutky pri prezúvaní a podobne. A samozrejme, disk má homologizáciu na každé jedno vozidlo, na ktorý samozrejme ho máme v ponuke. Nie je potrebné tým pádom absolútne žiadny zápis alebo alternatívneho zápisu rozmer do technického preukazu, nakoľko ten disk spĺňa to, čo je v technickom preukaze pri kúpe vozidla a to, čo je na vozidle priamo obuté od výroby. Prosím ťa, tieto disky, tak ako sú dobre vyzerajúce, mne sa naozaj páči špeciálne ten zadný, obuteľné aj na klasické auta so spaľovacími motormi mimo hybridnej alebo elektrickej pohonnej jednotky. Tak tieto disky sú prioritne určené samozrejme pre elektromobily, ako je Audi Q4 e-tron, od Mercedesu EQB-čko, EQA-čko, EQC, prípadne Hyundai Ioniq 5 alebo Škoda Enyaq, Volkswagen ID3, ID4 a samozrejme aj teda Kia EV6. Okay. Ale áno, je možné použiť tieto disky aj na ostatné alternatívne pohony, či už je to plug-in hybrid, hybrid alebo aj v niektorých prípadoch klasický konvenčný motor.
Čiže treba si už popozerať konkrétnejšie tabuľku, napríklad vo vašom konfigurátore, ktorý je veľmi šikovný, pretože v konečnom dôsledku v ňom to človek môže vidieť aj akože namontované, alebo teda vložené do auta konkrétne a tým pádom na základe tých veľmi jednoduchých parametrov dokáže zistiť, či pre toho jeho konkrétne auto je takáto vec v ponuke. Čo sa týka elektrických diskov, alebo teda diskov pre elektromobily, samozrejme je potrebné mať aj špecifické pneumatiky pod označením HL, to znamená High Load. Takže pred rozmerom by malo toto označenie pri tých pneumatikách byť a znamená samozrejme to, že tá pneumatika má vystúženú bočnicu kvôli nosnosti a tým pádom samozrejme zabezpečuje lepší valivý odpor pri jazde elektromobilu. Tak a tých špecifik je tam naozaj tak kontroverzne viacero, že napríklad tá pneumatika na jednej strane potrebuje čo najmenší valivý odpor, ale stále potrebuje veľmi dobré adhezné schopnosti, čo sú veľmi protichodné kritériá, ale áno, viacero výrobcov, ako v tomto prípade vidím, že tu sú obuté Pirelky zimné. Keďže hovoríme o diskoch na zimu, tak už máme zimné pneumatiky, to je prekvapenie však, sú práve určené na takéto naozaj ťažké elektrické auto. To znie ako veľmi skvelé správy, takže na vás už len asi vybrať si, ktorý by ste na takéto auto použili, keďže k dispozícii sú v podstate tieto dve farebné kombinácie pre všetky také tie stredne veľké a veľké elektrické vozidlá a auta, ktoré majú teda tú veľkú pohotovostnú hmotnosť, ale aj teda nadštandardný výkon. Ja si myslím, že naozaj sa podarila veľmi zaujímavá vec a pokiaľ takýto disk dokáže ušetriť takmer 5% dojazdu, pre mňa, za mňa, nech by aj stál trošičku viac, pokiaľ mám všetky ostatné parametre také, ako vlastne, povedzme, pôvodne Kia od tých diskoch očakáva alebo vyžaduje. Takže ja ti ďakujem za tvoje odborné rady. My sa ešte pozrieme na tie disky v pohybe, alebo teda vôbec v detaile, ako sú prepracované, pretože skutočne Decent pre mňa urobil ohromné prekvapenie. Táto značka sa mi s takýmto takmer premiovým produktom vôbec nespája. Až som prekvapený, že sa to prezentuje práve s touto značkou, človeče.